Vitajte, milí diváci. Teraz je pripojená modrá LED dioda priemeru 8 mm na 230 V striedavých. K nej sú pripojené do série predrádne rezistory 68 kV a 47 kV. A potom sú tu ešte dve usmerňovacie diody. Znamená, že toto tu je príklad, ako môžeme modrú LED diodu pripojiť priamo na 230 V. Hnedý vodič je fázový, modrý vodič je nulovací vodič a tu vidíte, ako je to pripojené do zásuvky predĺžovacej šnúry. Takže na 230 V je teraz pripojená modrá LED dioda priemeru 8 mm. Tu môžeme vidieť, že vzhľadom na to, že v sieti je striedavé elektrické napätie, tak aj trošku vidno, ako bliká.